Skákanie na švihadle sa vyvinulo z pohybovej aktivity detí na školách. Zároveň ho praktizujú aj rôzne vekové kategórie. Možno povedať, že jeho obľúbenosť spočíva nielen v jeho hravosti, tvorivosti, variabilite, komunikatívnosti, ale hlavne v jeho priaznivom účinku na organizmus. V súčasnosti sa jeho rôzne formy vo svete využívajú ako doplnkový šport a ako cvičenie pre zdravie. Švihadlo sa skladá z dvoch častí – rúčky a šnúry. Rúčky švihadla majú dĺžku 10 až 15 cm. Správna dĺžka šnúry sa odvíja od výšky cvičenca. Pre pokročilých by mal koniec rúčok švihadla siahať k úrovni podpazušia. Pre začiatočníkov takmer po ramená. Preskok zvonček je modifikácia z nožného skákania vpred a vzad. Náročnosť je úmerná vzdialenosti skoku. Cvičenie začíname s nožným preskokom a postupným vychyľovaním dopredu a dozadu. Súčasne je potrebné dosiahnuť rovnakú frekvenciu pohybu pri odraze nohami a švihu zápestia pri otáčaní švihadla. Rozdiel medzi odrazmi vpred a vzad vedie k zvýšenej koncentrácii na frekvenciu skokov a tým aj koordináciu pohybov. Žiak sa musí sústrediť na včasný a dostatočne dlhý odraz. Medzi najčastejšie chyby patrí slabá odrazová schopnosť. Žiak svoj nedostatočný odraz koriguje pokrčením kolien, čo vedie k nerytmickému a ťažkopádnemu skákaniu. Ďalšou chybou je nesprávna dĺžka šnúry. Príliš krátke švihadlo nevytvorí dostatočný priestor na preskočenie a často sa zachytáva o nohy. Naopak, dlhé švihadlo prechádza veľkým oblúkom popod cvičenca a údermi o zem mení svoj tvar, čo môže viesť k opätovnému zachytávaniu o nohy. Je veľmi dôležité zaradiť toto cvičenie do vhodnej vekovej kategórie. Učiteľ musí vycítiť, či náročnosť cvičenia je zvládnuteľná. V opačnom prípade je potrebné začať s prípravnými cvičeniami alebo preskok zatiaľ nezaradiť.
Silným faktorom je motivácia. Žiak má za úlohu urobiť čo najviac preskokov na švihadle počas 1 minúty. Môžeme ich rozdeliť do dvojíc. Prvý žiak z dvojice skáče na švihadle a druhý je jeho rozhodca. Stopuje čas alebo počíta správne opakovania. Potom si medzi sebou vymenia úlohy a zopakujú celý priebeh. Vyhráva ten, kto dokáže skákať čo najdlhšie, bez prerušenia, alebo kto vykoná najviac opakovaní za minútu. V hre si žiaci zdokonaľujú koordináciu frekvencie rúk a nôh. Cieľom hry môže byť čo najviac bezchybných opakovaní skoku, alebo čo najväčší počet platných preskokov. Zaujímavou hrou je skákanie po vytýčenej trase v kombinácii s drepmi alebo inými cvičebnými tvarmi. Žiaci sa sústredia na presnosť, rýchlosť a neomylnosť v skákaní. Časová tieseň a úsilie prekonať trasu čo najlepšie zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a súťaživý prvok. S nožmi preskok zvonček je náročnejší pohybový prvok, vyžadujúci razantnejší odraz. Patrí medzi cviky, ktoré sa skladajú z viacerých pohybov súčasne. Skoky vpred a vzad rozvíjajú priestorové vnímanie a odrazové schopnosti. Je dôležité klásť veľký dôraz na správne zvládnutie techniky.